Budeš musieť robiť to, čo je pre teba najlepšie, aj keď sa ti to bude zdať na hovno. Musíš pochopiť, že to, čo toleruješ a dovolíš vo svojom živote, je to, čo dostaneš. Keď ti niekto ukáže svoju pravú tvár, keď ti niekto ukáže, že mu na tebe nezáleží, keď s tebou niekto manipuluje, keď sa s tebou niekto hrá, nech sú okolnosti akékoľvek, odíď, urob to, čo musíš urobiť. Nebude to ale dobrý pocit. Bude ťa to bolieť, pretože je tam puto. Je tam akési puto. Chápem to. Ale musíš to urobiť. Musíš, nemôžeš naďalej nechať ľudí chodiť a šľapať po tvojom srdci a nútiť ťa, aby si sa cítil zle, pretože im to robí radosť. Nemôžeš to robiť. Nie je to voči tebe fér. Postav sa za seba. Aj keď to bolí, postav sa za seba a odíď.